Zdravím a komu jsme na vzatě pri našom videu, tentokrát tu bude z Apex Legends. Povedal som si, že dám šancu tejto hre, uvidíme, jak mi to pôjde, ľudia. Vidíte, som level 4, čiže hral som to ľudia včera prvýkrát, áno. Mám tu nejaký Apex pack, neviem čo to znamená, poďme si to otvoriť, možno, že tam padne Volkout, poďme tam padne Debrud, alebo nejaký Safari Mesh. Čo to je zase? OK, aha, nejaký... Pečivo! Neviem čo to je, ale OK, bereme. Chleba, 4 roliky. Ľudia, hrám tréning a tento typek ma tu trošku obťažuje. Čo si povedal? Konečne sa končí ten tréning sprostý. Zistil som, že mi to seká, musí dať nižšie požiadavky. No ľudia, idem vám ukázať, ako mi táto hra veľmi ide dobre. Á, ja si vyberám prvý legendu. A nemôžem si vybrať seba, ja som taká legenda. Chiblartar! Bum, bum, bum! Som zvedavý, čo si budú myslieť tí ľudia, keď uvidia môj rank. Jaj, no tak to... Aha, lebo 60 kg až. Počka, napíše im. He im pro. Teraz sú všetci uistení, že som strašne dobrý v tej hre. Good, vidíte to? Uverili. Nechám to na teba, chlapče. Odvez ma domov. Jak taxikár, keby si bol môj. Ľudia, ale už sme v tom 20. Jo, dobrý som v tej hre, ja viem, už od začiatku. Čo tu je, čo tu je, neviem, ja proste mačkám iba F-ko, hej, snažím sa niečo nájsť. Mám niečo, dobre, niečo som našiel, neviem, čo to je. Proste random mačkám ľudia tlačítka, hej. Typek pri mne niekde. 16 zostal, chlapci. 38. 51. Ja som niekoho zabil. Ja som niekoho vážne zabil. Ja som asi ľudia v tej hre dobrý, ani o tom neviem. Ja tu je ďalší. Nechaj ma, mám malo života. Chlapče, môžeš mi pomôcť, prosím ťa. Skap! No tamo, zruš ho. Prosím ťa, daj ho dole. Ja určite ľudia zlitím, ja sa s vami nehrám. 168 kg má, úžasne, mám jeden. A počkaj, oživili ma? Ja žijem? Či to oni iba žijú? A ja som mŕtvy? Ľudia, ja žijem! Ja žijem, poďme! Wow! Keby som sa zabil, ak by som padol, to by bola väčšia sranda. Niekto po mne páli! Vám to, dnes o 15. Dajte mi zbranie, prosím, prosím! Ja chcem iba zbranie! Nechajte ma! Dám sem ten shield, neviem čo to robí. Ideme! Zabij ho! To není môj. Prečo nejde strieľať? Prečo nejde... Low ammo. Nie. Nechaj ma. Ja neviem, čo som to mal za zbraň, ale ja som proste strieľal, ale ono to nešlo. Ja neviem vôbec čo... Ja neviem vôbec, ako fungujú tie zbraň, ja proste strieľam a ono to nechce vystreliť, boha. No aha, jeden kill mám, jeden kill. To je môj rekord momentálne. Nemôžem si zahrať ľudia sola. Ja by som ich všetkých vypol, podľa mňa. Ja idem určite sem do tohto Gibraltára. Level 4 smilo. Jeden kill, dosť dobre. Ty chceš ísť do water treatment, hej? Tak poďme tam. Zvez ma domov, prosím ťa. Skúste ešte jednu otázku. Rýchlo ber všetko, čo vidíš, smilo. Čaute chlapci. Aha, tam je môj kamoš. Tu máš. Poď sa byť, poď sa byť. Rýchlo, choď preč, rýchlo, choď preč, rýchlo, choď preč. Prečo blasty po mne strieľa, povedzte mi. Poď po dobre, už konečne mám nejakú zbraň, ľudia. Teraz som pro, hej. Už idem, už idem. Jak sa strieľa, boha? Ja som niekoho zdokol! Počkaj, počkaj, ja ťa oživím, chlapče, neboj sa. Moja chvíľa hra v živote, ale... Dobre, zabil ma typek, ktorý má jeden kill, úžasné. Nie, teraz si vyberá posledný. Ja som Jump Master. No chlapci, teraz umrieme, nebojte sa. Dopadni na zem, prosím ťa, pohodlne. Úžasné, a teraz neviem, kde som vôbec. Oni sa tam bijú, chlapci, a mňa ste nepozvali. Nebojte sa, už utekám. Tomáš, nie, ja som si chcel dať kill, prosím vás, po toto mi nechaj. Ďakujem. Neboj sa, chlapče, zostaneš tu s nami ešte. Ešte máš písovku z matiky. Wow, toto je lepšie jak vo Fortnite tie zipliny, či jak to je. Ľudia, môžete mi napísať do komentárov, či by ste chceli ďalší diel z tejto hry, ale mne to vôbec nejde, čiže ja to hrajem iba tak zo strandy, hej, chápete ma? Hello! Jako som ťa zlákol, nerobí zle, prosím ťa! Poď sem, poď sem, poď sem, poď sem, prosím, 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 mám podľa mňa celkom málo som nechal. On mi všetky killy ukradne, ja si chcem ako čo, ja kill. Nie, čakaj, čakaj, ja sa healujem! Ja som sa healoval, chlapci. No ale 200 damage som dal, ty vole. A žiadny kill. Dám, že he am pro. To vás ľudia uistí, že ste veľmi dobrí. Dopadneme všetkými dvoma nohami na zem. Áno, správne. Prečo som padol na klimatizáciu, povedzte mi. Prečo som išiel pešo, keď tu je ten balón? Nevadí. Prejsť je zdravé, ľudia. Sa. A enemy spadet, ideme na to. Kde enemy spadet? Tu je typek, tu je typek. Má málo. Alebo aspoň mal málo. Dostal veľa, ale ja som tiež dostal dosť veľa. Dávam si na seba šprintíky, teda syringy. Čo sa tu deje? Hej, halo! Ja neviem, čo robím, ja neviem, čo sa tu deje, chlapci. Dám sem toto! Chlapci, nebojte! Ježiš, čakaj! Ja si berem veci a zrazu týpek ma takto tu sundá z boku. Ja si len chcem dať normálne svoje veci. Plus, chlapci, ja som tu ešte. Tu máš banána, všetko v porádku. Ježiš, čakaj! Ja som úplne mimo. Ja tu umieram a neumieram. Ja už nemám žiadne ľudia, jak sa tomu hovorí, životy. Preto si dobijem sa svojou nabíjačkou, ale ide o chvíľku. Mne sa vypla hra. Úžasné.
Dobrá hra, je taká odpájacia, by som povedal. Nechám sa viesť, dúfam, že to nebude drahý odvoz. To nie je veľmi dobre, tu je trošku veľa ľudí, Nechajte ma, prosím vás, nie. Aha, niekto umrel. Dobre, ide preč. Už sa mi zatvárajú ľudia oči. Ja nechcem spať, prosím, mama, nie, nezatváraj mi oči. Nope. Akurát tam niekto umrel, ja neviem prečo. Toto čo je, hej, toho má wallhacky, hej, zabanujte ho, prosím vás. Mal celkom slabý tým, si myslím. Dobre, už som na takej istej úrovni ako oni. Jo, oni chcú ísť sem dole hneď, hej. Tak teda okej, chlapci, kde sú moji kamoši, ja potrebujem ísť k ním, lebo ja umriem sám. Thanks. Thanks. Tak, dobre. Wow. Wow, šmykol som sa do kopca. Tam sú nepriatelia, som počul, alebo videl aspoň. Tak poďme teraz si z nich urobiť, ak sa hovorí, šalát. Čo to dnes bude? Grécky šalát. Run. Tam je typek, vidíš, tam dole. Ide hore teraz. Ide hore! To môžem až takto padnúť dole? Easy! Balóny! Ja budem iba taký váš doprovod, áno. Iba tak, že kúknem, že ak sa máte, ja tak. Nie, proste by boli nechať ten kill, že? Zatiaľ sme dobrí, áno. O, to čo sem prišlo, ty vole? Poďme tam. Wow! Mne proste ten počítač úplne totálne ripuje pri tejto hre. OK, ja to je na ochutnávku všetko. Keď chcete viacej, napíšte mi to do komentáru. Neviem, či to je nejaká hra, ktorá ma veľmi bavila úplne, že úžasne, ale možno, že časom uvidíme. Ľudia, ja vám ďakujem, že ste to dopozerali až do konca a za každý like, koment, alebo keď ste to nový odber, veľmi potešia, že by sa pridal video. Čaute.